Bráško, prosím ťa, nezobral by si mi Mercedes do servisu, zajtra si ho zoberiem, dobre? Jasné, jasné. Zajtra ti ho mám vrátiť? Hej. OK. Baby, vieš čo, počúvaj, ja sa s tebou rozchádzam. No prečo, vieš, ja som už úplne inde ako ty. Ja sa vozím teraz na Mercedese. Bráško, prosím, musíš veriť svojim snom. Jak ja, vieš, keď som to dokázal ja, dokážeš to aj ty. Musíš si veriť, prosím, kámo, vieš. Monika? Čau, vieš čo, neprídem. Ja vieš, že som včera písal, že áno, ale ja som akurát Mercedes GLC, šport verzii, vieš, a proste nemám čas, sorry. Boha, títo ľudia na Škodovkách, ty kokos. Ešte ole, dá si si kúp. Ježiš, aké by nemali na Mercedes. Halo? Halo, idem ku vám akurát sa ostrihať, prosím vás, vy tam máte parkovacie miesta pre Mercedes GLC športovú verziu s panoramatickým strešným oknom? Dobre, tak prídem. A kde som, vieš čo, ja som teraz pred Mercedesom, lebo idem s Mercedesom, vieš, do servisu. On má Mercedes a tu opravujem Mercedesy, tak som šiel do Mercedesu. Pizzu si prosím, hej. Dojdite na Agatovu a ja budem čakať takom brutálnom Mercedese GLC. Viete, takéto veľké, no to drahé, hej. Vieš čo, s takýmito vecami, že ti zomrel otec, mňa nevolá, nemám čas na to, kámo. Ja musím úplne veci riešiť, keď mám Mercedes GLC, vieš to. Ja nemám na toto čas, kámo, fakt. Halo? Vy máte zavreté v nedeľu? Ja som prišiel s Mercedesom do servisu. Ale keď má človek Mercedes, tak čo má robiť akože v nedeľu? Čo akože... Chápete? Ja nemám Daciu, ani Seat! Piče. No čo, jak bolo? Všetko v pohode? Tak tu máš ten kľúčik. Díky. Čau.